Bolo to v roku 2016, kedy sme založili pracovnú skupinu, alebo vznikla pracovná skupina na prípravu zákona o sociálnej ekonomike a sociálnych podnikoch, prijatý, schválený v roku 2018 v máji. Ale prijatím tohto zákona vlastne sme my pomenovali sektor sociálnej ekonomiky, pomenovali sme, čo sú to sociálne podniky v podmienkach Slovenska, čo musí sociálny podnik, pokiaľ chce byť registrovaný, spĺňať, čo sa týka zákona. Postavili sme tento zákon na 3 pilieroch. Bol to samotné legislatívne prostredie, bola to poradenská infraštruktúra, ktorá bola určite, sme sa všetci zhodli, v tomto čase a stále je potrebná pre ten rozvoj. A tretím dôležitým pilierom bola podpora pre sociálne podniky. Zákon obsahuje aj nejaké regulácie, nejaké obmedzenia, čo sa týka podnikania a poskytnutej pomoci. A v podstate od toho roku 2018 pracujeme jednak na registrácii sociálnych podnikov, naozaj na zlepšovaní poradenskej infraštruktúry a stálom vylepšovaní alebo prispôsobovaní tej priamej alebo nepriamej podpory pre sociálne podniky. Dôležité je ešte pri prijatím tohto zákona v roku 2018 sme novelizovali ďalších 15 zákonov súvisiacich práve preto, aby sme mohli týmto podnikom poskytnúť potrebnú podporu a aby mali aj príklad poviem za všetky tie zvýhodnenia, daňové zvýhodnenia, nejaké výhody vo verejnom obstarávaní a ďalšie veci, ktorými sa museli novelizovať iné zákony, aby sa toto mohlo uplatniť. Zaviedli sa typy sociálnych podnikov. Najčastejším typom a dovtedy asi najznámejším a najpoznanejším bol integračný sociálny podnik, ale zároveň existuje definícia všeobecných podnikov a sociálnych podnikov bývania.